Tak dobrý deň ešte raz. Mohli sme vidieť zaujímavé stretnutie. Myslím si, že tých prvých 25 minút, respektíve do tej prvej červenej karty sme prevládal z našej strany veľmi dominantný výkon. Mohli sme tam aj zvýšiť skóre, ale potom prišla nešťastná červená karta, ktorá myslím si, že ovplyvnila ten zápas. Museli sme troška formáciu dať inú. Museli sme viacej brániť. Cez počas sme si povedali pár vecí, čo sa týka defenzívy, ktoré sme veľmi dobre plnili v ten druhý polčas. Mali sme tam aj veľmi dobré protiútoky, ktoré mohli skončiť s gólom, alebo už neskončili, ale myslím si, že musí dostať nejakú pochvalu, pretože sme to perfektne odskakali a vážime si tieto 3 body, pretože sú veľmi vydreté a ešte, ako hovorím, hrali sme, dá sa povedať, skoro celý zápas o jedného hráča menej. Davide, děkuju. A poprosím vás o dotazy na dnešního dvougolového střelce. Já se ptám, Davide, nebo to takové šíleně rozkouskované, strašně moc varů, různých sporných verdiktů, plynulo 3 gala, jak jste to vnímali na hřiště? Máte pravdu, bolo to veľmi rozkuskované, aj tá penálta, čo najprv bola odpískaná, potom to skúmal VAR a nebola odpískaná, takže bolo to veľmi rozkuskované, možno pre diváka nie až tak nejak atraktívny ten futbal. Poviem úprimne, ani mňa to niekedy moc nebavilo, lebo to bolo rozkuskované. Mám rád, keď tá hra je plynulá, vidíte tam nejaké tie akcie a tú krásu toho futbalu. Dneska sme tú krásu toho futbalu nemali moc veľa vidieť, takže o to viac ma to mrzí, ale tak ovplyvňuje to tá červená karta. Ten váš vlastní gól, to by nebyl gól asi, když sa to nestrčil. Neviem, pretože ak by som tam nestrčil možno tú nohu, tak to prejde na druhú stranu hráča. Neviem, kto tam bol, asi Blahut, ktorý tam bol sám a možno, že by to dával do prázdnej brány. Takže samozrejme, mohol som to troška možno inak nejako zareagovať, ale bola to nešťastná náhoda a skončilo to v sieti. Nešťastné náhodě v té červené kartě, ale Bužek se taky divil, tak spíš smůla, nešťastná náhoda, že to tak vypadalo blbě. Tak k tomu incidentu sa nechcem nejako vyjadrovať, pretože som to ja vôbec nevidel, ani sme to nejak cez polčas nerozoberali, takže keď si to možno pozriem teraz po zápase a uvidím tú situáciu, tak to môžem zhodnotiť, ale takto na prvú vám neviem povedať. A u té penalty ste si mysleli, že to odvolá? Tak Denis Sanko hovoril, že to nebude penálta, bol presvedčený o tom, takže sme všetci pevne dúfali, že to nebude penálta a aj sa tak stalo. Zeptali se na trenéra Hejského, na konci tam bylo takový momenty, nevím, jestli se to vnímali, Karvejči fanoušci skandovali, Martinez zůstane v Karviné, tak jak vnímáte tu jeho situaci? Povídá se, jako, že by mohl třeba jít do Ostravy? Tak všetci vieme, že tréner Hejský tu zmenil celý akože nejaký chod celého klubu Karvinej, zmenil celú vlastne nejakú tvár našu hernú. Takže by bola veľká škoda, keby odišiel. Zároveň, keby odišiel do lepšieho klubu, nemôžeme sa diviť, pretože by to bola pre neho veľká príležitosť, ale ako my hráči sa toto nemôžeme starať. My riešime vlastne sami seba a keď to tak príde, tak môžeme ma veľké povedať ďakujem, pretože to, čo on urobil v Karvinej, tak alebo za mňa ja môžem povedať, že lepší tréner Karvinej ešte nebol. Čo je to jeho sila? Sila je, to by ste museli vidieť ten tréningový týždenný mikrocyklus, pretože my máme veľa videoanalýz, takže každý deň máme video, rieši každé detaily, ktoré nás posúvajú vpred a vďaka ním aj hráme tak, ako hráme. Takže sú to také maličké veci, ale keď spojíte tie detaily, tak potom môžu vytvoriť nejaký celok, ktorý je to, ako my hráme a ako sa prezentujeme na tom ihrisku a ako bodujeme a kde sme teraz momentálne v tabulke. Děkuji. Když se to ještě vás na Sport.cz, po závěrečném hře tam byla velká radost, tak byla to úleva teď po těch 2 prohrách ligových, že jste si říkali, že tady musíte zabrat. Tak áno, úleva určite, lebo tie 2 prehry, ktoré teraz sme mali, jedna bola so Slaviou,
to musíme uznať aj kvalitu supera, ale s tým Jabloncom sme nemuseli vôbec prehrať, takže bola to troška aj smolná tá prehra, ale my sme verili dneska, že to tu zlomíme, aj keď sme mali o jedného hráča menej, proste my si veríme, vieme, akú máme silu mužstva, vieme, akú máme aj šírku kadra, aj keď tí hráči, ktorí tam dneska prišli na to ihrisko, to nám veľmi pomohli a to odzrkadľuje, že momentálne s Karvinou sa musí počítať, lebo sme kvalitné mužstvo.